Čaute, vítam vás v obci Vigláš v časti Pstruša. Dnes vám ukážeme opustené poľnohospodárske učilište. Na internete som o objekte nenašiel vôbec nič. Vošiel som dnu, už je vidno, že sa dnes nebude jednať o nič zachovalé. Okrem učilišťa tu fungoval aj internát priamo v tejto budove. Na zemi sa zachoval rozpnutá premietačka a roztrhaný filmový pás. Na záberoch je nejaký športovec, asi nejaký olympionik. Presúvame sa ďalej po chodbe. Objekt bol rozdelený na dve časti, na blok A a blok B. My sa teraz nachádzame v bloku A. V bloku B bola školníková miestnosť a jeho byt. Teraz sme v jednej zo 4 veľkých učební. Budova je dvojposchodová a ešte mala podkrovie. Obidve poschodia sú identické. Na mojej ľavej strane boli triedy a učebne a na mojej pravej strane boli byty pre žiakov. Schody sa nachádzajú presne v strede budovy. Budova musí byť už veľmi stará, takáto elektroinštalácia sa už veľmi dávno nepoužíva. Vstupujem do jednej z učební, je prepojená s ďalšou. A tá ďalšia s ďalšou, s väčšou. Táto učebňa sa nachádza hneď oproti cesty, hlavnej cesty, takže je tu menej bordelu. Dokonca ani svetla nie sú celé preč. No po tabule ostal len ošarpaný flak. Cez učebňu sa dá pokračovať na toalety a cez toalety naspäť na hlavnú chodbu. Mali to tu vymyslené dobre, všetko je prepojené so všetkým. Sme späť na vrátnici, teraz ideme pozrieť na vyššie poschodie. Dá sa pokračovať rovno do bloku B, do školníkovho bytu. Bordelu tu je o mnoho viac. Je tu ešte drevená podlaha, budova musí byť dosť stará. No ale viac ako to, že tu je drevená podlaha, ma prekvapilo to, že tu stále ostalo zábradlie, že ho nikto neukradol. Na to, v akej budove sa nachádzame, celkom zvláštne, nie? Ale to sa ešte budeme vraciať. Na druhom podlaží nás víta takáto učebňa, kde ešte ostala lavica. Celkom fotogenické. Výhľad na polia Viglášu už zarástol. V týchto miestnostiach sú prekvapivo zachovalé žlté tapety. Dokonca sú tu aj zárubne. Okolí zvonu sa v opustených budovách asi viac ničí ako kradne. Táto chodba je v o niečo horšom stave ako tá podobnou, je to preto, že sa nachádzame vyššie a tu je ľudí menej vidno. Ako je možné, že kábel ešte nikto neukradol? Na to, aká je budova zničená, je tu dosť veľa železa. Nejaké krížovky. V tejto triede je z nejakého dôvodu chladnička, ale dokonca tu ostala aj tabula. Žiadnu dobrotu nám v nej nenechali. Takisto ako je pod nami, aj tu boli toalety. V tejto izbe sa zachovala aj posteľ.
Teraz sa pozrieme do podkrovia, do skladu zbytočných vecí. Je to tu dôkladne vypratané. Je tu takáto bezdomovecká posteľ. Bezdomovec to využíva ako zimné sídlo, keďže tu hore je teplejšie ako dole. Opúšťame podkrovie, keďže tu nebolo nič zaujímavé. Teraz pereme cez školníkov byť dolu do vedľajšej budovy a do dielne. Neviem, či budova oproti nejako súvisela so školou, ale asi áno. Ako prvé ma zarazilo to, že tu odtiaľto niekto čerpá vodu, takže asi to tu nie je úplne opustené. Je tu zopár lavíc zo vedľajšej budovy a ešte takéto moderné kúrenie. Naozaj moderná kotolňa. Tu sú nejaké sprchy. Ostatné časti budovy sú bohužiaľ zamknuté. Od plotu na nás pozerá nejaký vlčiak, takže radšej ideme ďalej. Náhodne som si ešte všimol tieto veľké garážové dvere. Za nimi ma prekvapila táto dielňa. Do tejto dielne sa dostali vandali ešte len nedávno, keďže tu toho ostalo celkom dosť. No, nie úplne nedávno, ale ako chápeme sa. Odtiaľto sa zdá budova o mnoho väčšia ako v skutočnosti je. Ale bohužiaľ sme si zabudli pozrieť do pivníc, keďže sme odchádzali iným vchodom. Je smutné, čo sa deje so slovenským školstvom. Viac a viac škôl začína zanikať. Toto nie je jediná opustená škola na Slovensku, sú ich tu desiatky. Napríklad len v Bratislave viem o 5 a určite ich tam viac. Dobre, to je bolo dnes všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a nezabudnite na like, odber a komentár. Tak čaute.